Kým slovenskí politici čoskoro začnú v rámci kampane obchádzať celé Slovensko, aby si získali voliča, pornohviezda Stella Berry plánuje obísť celé Spojené štáty, aby sa v každom z 50 štátov vyspala s jedným fanúšikom. Citujem. Moji fanúšikovia sú obrovskou inšpiráciou. Veľa z nich je ešte šialenejších ako ja a dávajú mi nové nápady, ktoré môžem vyskúšať. Som im vďačná. Stella dodala, že sa nestará o vzhľad mužov, preferuje skôr osobnosti a má rada sex s divnými, s čudnými ľuďmi. Uvedomuje si, že to bude síce fuška, ale chce na svojom turné vynaložiť dostatok úsilia, aby sa to podarilo. To už samo o sebe, nie? Asi s baranom. Ale ja už viem, prečo sa Milan Kňažko práve rozhodol odsťahovať do Alabamy. Myslíš, že bude postupovať podľa ABCD? Ale Stella, ona žije z toho, že je na stránke OnlyFans. To znamená, že vy si musíte zaplatiť, aby ste mohli sledovať, čo Stella robí. A Stella robí to, že každý večer... Vidím, že si zaplatil. Každý večer súloží s niekým iným. Tak ja vám chcem dať výstrahu, vážený. My piati možno budeme poslední, ktorí budú môcť o sebe povedať, nespali sme so Stellou. Veľa ľudí to o sebe nemôže povedať. Počúvajte. Ak chceš niečo, ja... Nie, len som chcela, že ja by som... Že ja by som jej Stelle odporúčala v rámci toho jej turné, aby zavítala aj na Slovensko, nie? Čo Spojené štáty? Veď keď na výzore nezáleží, však tu má toľko divných chlapov, že nebude vedieť si vybrať z toho, nie? Už len ten Blaha, nie? Na výzore jej nezáleží, čudný je teda dosť, ja neviem, však sem nech príde. Keby prišla, však už sú tu Geisnerovci. Tiež pravda. Ale toto si mi naozaj zobrala z úst. Nemal som ti dať prdnosť. Vidíš. No. Lebo toľko divných ľudí v Amerike nenájde. Naozaj ako u nás ťažko nájde iného. Ako divného. Ano, čiže podľa mňa, že ja zbytočne idem do tej Alabamy, ale však ja som normálny. So mnou nebude nič chcieť mať. Ale viete čo, to je v Amerike, predsa len tá morálka je tak trošku upadnutá. Tam si ten predseda strany nejakej, tam však majú dve, ano, vyberie pornohviezdu. U nás štátnu radkyňu. Viete, že to hneď ináč nie. A hneď ju trepe k Merkelovej, aby sa pochválil. No ale teraz, neviem, či ste si to všimli, že u nás s tými divnými osobami, my to máme tiež v tradícii už, je taká rozprávka Zakliatá panna vo váhu a divný Janko. A teraz to budú Američania nakrúcať, pretože postrehli, že tabak sa kúpe v tých horských riečkách. Analyzovali si tiež judr kapitána Danka a už majú názov. Bude sa to volať, že Zakliatá tabak vo váhu a divný Dank. Naše sexuálne pracovničky mali za socializmu zakázané na sviatok práce na 1. mája pracovať. Čiže nepracovali, museli ísť do sprievodu a musím povedať, že ich bolo niekoľko aj na tribúne. Napadol ma hrozný vulgarizmus, ale nemôžem povedať, lebo keby išli s tým transparentom, že to je pekne mohlo vyzerať, že k***y zdravia k***y. A nechcíme vedieť, aká by bola výzdoba toho alegorického vecu. To je to strašné. Ale ja len chcem povedať, že toto sú veľmi nebezpečné nápady, ktoré má táto americká pornohviezda Stella. Lebo si predstavte, že by sa toho chytili aj ostatní. Že si predstavte, že by taký Attila Vek si povedal, že dá turné po všetkých slovenských mestách a v každom aspoň jednému rozbije držku. Vieš, že...
Alebo že tá spomínaná Romana Tabak, že sa okúpe vo všetkých horských jazierkách, ktoré sú na Slovensku. Jediné, čo by som si rád veľmi pozrel, keby si na každej základnej škole zahral aspoň jedným žiakom Scrabble Andrej Danko. To by bola, to by bola zábava. Treba opatrne s tým textom, teda sexom, pardon. Mne sa tieto dve veci nejako pletú. No, pretože je taký vtip, že sa pýtal synček od bielých rodičov, tatko, a prečo ja som černoch? A tatko mu hovorí, vieš, ani sa nepýtaj, ale ležali sme na pláži a okolo pol tretie odpoludňa sa strhla bohapustá sexovačka. Buď rád, že nie si tuleň.